vaše kontakty s maloletým synom? Poviem to takto. Ak nebol na tréningu, Ne, tam nič, ale ja som myslel, že mŕtva. na sústredení, Aha. tak sme možno našli na seba nejakú tú chvíľku. To bolo asi tak raz za mesiac. Ale veď môžeš chodiť na jeho zápasy. Každý týždeň ho tam môžeš vidieť. No No jasne. tam vidíš, hľadám ďalšiu. Aby som sa s ním dôverne porozprával. Že by ich vytopilo a tam vyšlo dovnútra. To je možné. Koľko rokov má maloletý syn? Má 15 rokov. Ale žije život. No, sleduje všetko okolo. Áno, lebo vie, že jej neujde. Počkajte, čo máte tým na mysli? No, vstáva o 5, aby bol na tréningu o 6. Kedy stihla? Odtiaľ ide do školy, zo školy sa vracia My na sa bavíme s jedným Ona sa druhým. doma... Začalo ju to baviť, no. Dobre, ale keď ju Ale vyšla, aha, jak že to sleduje. nevieme, a my sme celý čas v kuchyni. Keď ťa jak sleduje. Zrejme sa teda venuje nejakému športu. O aký druh športu? Jedná sa o tenis, hrá tenis a im to ide aj, by to bolo v poriadku, keby to nešlo na úkor života. On nemá záľuby, ako opakujem, on nemá kamarát. Ale veď on má 8 zlatých medailí, má 12 strieborných a 3 bronzové, tak ja nechápem, že čo ti na tom prekáža.